Dobrý deň prajem, volám sa Darina Papáčová a som produktový špecialista spoločnosti Whirlpool Slovakia. Odkedy sa ľudstvo oblieka, tak sa zoberá tým, ako sa zbaviť nečistôt, a tak od jednoduchého prania na potoku sme prešli k práčkám. Naskôr to boli drevené kade, niekedy okolo roku 1910 sa začali vyvíjať prvé práčky, ktoré boli vybavené aj elektromotorom. Nuž a od tých čias ubehlo už viac ako 100 rokov a spoločnosť Whirlpool sa práčkam venuje od začiatku. A takýmto hlavným práčkam patria aj tie, ktoré sú tu vystavené hneď za mnou. Takže dnešný zákazník má možnosť vybrať si modely podľa toho, v akých priestoroch bude tá práčka umiestnená. Znamená, ak má málo miesta, zvolí práčku, ktorá je priestorovo úsporná. Ak má miesta viac, zvolí práčku s väčším objemom a priestorom. Do hlavných kategórií môžeme rozdeliť práčky na voľne stojace a vstavané. A u voľne stojacich sú to práčky zhora plnené a spredu plnené. Vstavaná práčka býva iba spredu plnená, aby mohla byť zakomponovaná do kuchynskej linky alebo do vstavanej skrine priamo v kúpeľni. Každá práčka je vybavená aj doplnkovými funkciami. K takým doplnkovým funkciám patrí predpranie, intenzívne plákanie, funkcia uľahčenia žehlenia, kedy si práčka zoberie väčšie množstvo vody pri plákaní a má jemný priebeh odstreďovania, aby sa nám veľmi krčivá bielizeň nepokrčila a ľahko sa žehlila. Máme ďalej funkciu stop s plnou nádržou. Určite ju využijete vtedy, ak budete prať napríklad záclony. Kým umiete okno, záclony sa vám vyperú, aby sa nepokrčili od stredenej práčke, tak ich necháme plávať vo vode a odstreďovanie urobíme až keď k práčke pristúpime. V neposlednom rade je tlačidlo na odstraňovanie škvrn. Znamená, že bielizeň sa perie v špeciálnom rytme pri nižšej teplote najskôr a až potom teplota po určitom čase, je to 10 až 12 minút, vybehne na nami nastavenú teplotu. Tento program veľmi dobre pôsobí na odstránenie škvrn na bielizni. Pokiaľ nechcete prať hneď, ale potrebujete práčku zapnúť až 2 hodiny po vašom odchode, môžete zvoliť tlačidlo posun štartu. Práčka sa zapne vo vami navolenom čase. Takže ja prejdem najskôr ku tejto zhora plnenej práčke. Je to úsporná práčka priestorovo, pretože má šírku iba 40 cm a hĺbku 60 cm. Dvere sa nám otvárajú smerom nahor. Zákazník preto musí plánovať pri umiestnení tejto práčky do kúpeľne voľný priestor nad práčkou. Nemôže tam umiestniť žiadne poličky. U práčky máme násypku, ktorá sa nachádza vo výške dverí. Do násypky vkladáme prostriedky pre pranie, hlavné pranie a vyváž. A otváranie bubna práčky je zvyčajne zatlačením tlačidla, kedy sa nám dvierka práčky otvoria. Nezabudnúť práčku aj správne zatvoriť. Tak ďalšou priestorovo úspornou práčkou je práčka spredu plnená, ktorá má šírku 60 cm, ale hĺbka je veľmi úsporná a je tam iba 45 cm. Je vhodná do bytoviek alebo do kúpeľní, ktoré sú priestorovo veľmi skromné, a výhodou tejto práčky je, že nad ňou môžeme už nainštalovať aj rôzne poličky a skrinky. Zároveň veľkosť práčky je 6 až 7 kg v závislosti od modelu. Klasická spredu plnená práčka, ktorá je vybavená násypkou pre dávkovanie pracích prostriedkov. Túto násypku je možné vonku vybrať a podľa potreby aj občas poumývať. Hlavne túto komoru násypky, ktorá je určená pre aviváž a tekuté pracie prostriedky. Aj táto úsporná práčka, ako aj všetky ostatné, ktoré máme v ponuke v základnom sortimente, je vybavená špeciálnymi programami. Máme triedenie podľa druhu vlákna, znamená, že bavlna, syntetika, veľmi jemné pranie, dokonca aj vlna alebo aj bielizeň, ktorá sa inak musí prať v rukách, aj tá môže byť praná v automatickej práčke. Pre tých, ktorí majú problém s triedením bielizny podľa druhu vlákna, máme veľmi jednoduchý návod na používanie práčky. A je to triedenie podľa farebnosti. Biela košielka, farebná košielka a čierna košielka. Myslím, že toto triedenie pre pranie je naozaj veľmi jednoduché aj pre začiatočníka, ktorý práčku prvýkrát bude obsluhovať. Zároveň na práčke nájdeme aj špeciálne veľmi úsporné programy. A je to program pre úsporu energie, kde nám práčka perie dlhšiu dobu, ale pri nízkej teplote, a tým pádom je nečistota vypraná.
Alebo máme programy, ktoré sú veľmi úsporné na spotrebu vody, napríklad 19-litrová spotreba pre vypranie málo znečistenej bielizne a zase aj program, ktorý nám kráti a šetrí čas, čiže za 15 minút vyperieme veľmi ľahko znečistenú bielizeň. Nož a ďalšie prídavné programy, ako je intenzívne plákanie alebo samostatné odstreďovanie. Treťou verziou práčok spredu plnených sú práčky, ktoré nazývame aj full size a je to práve preto, že táto práčka má hĺbku 60 cm a šírku 60 cm. Zvyčajne majú vyššiu kapacitu od 7 do 10 až 12 kg bielizne v závislosti od modelu. Práčka je taktiež vybavená programami, o ktorých som pred chvíľočkou hovorila. Znamená, že je to pranie bavlny, syntetiky, jemná bielizeň, vlna, ale aj špeciálne programy podľa farebnosti, znamená biela, farebná alebo čierna košielka. Taktiež tu patria prídavné funkcie pre veľmi úsporné pranie, už či časové alebo energeticky úsporné programy. Prídavné funkcie táto práčka má tie isté, ako som zmieňovala u práčky Slim. Ja sa teraz zamerám viacej na veľkosť dverí a veľkosť skladacieho otvoru u tejto práčky. Je väčší ako u štandardnej, zároveň je vo vnútri vybavená špeciálne upraveným bubnom a rebrami, ktoré bránia otieraniu bielizne, preto môžete v práčke prať aj tú najjemnejšiu bielizeň, ktorú by ste inak prali v rukách. Ja som z tejto práčky vybrala aj takúto špeciálnu hadicu. Táto hadica je na prívod vody a je vybavená akvastopom. Znamená, ak by došlo k nežiaducemu úniku vody z práčky, automaticky sa prívod vody do práčky zastaví a vy nevytopíte ani svoju kúpeľňu, ani svojich susedov. Energetický štítok je súčasťou výbavy dokumentácie každého výrobku. Môže byť nalepený na práčke spredu alebo je umiestnený hore. Na internete ho nájdete priamo v dokumentácii, ale takisto aj informácie, ktoré sú uvedené na energetickom štítku, sú napísané aj v technických špecifikáciách výrobku. Čo na tom štítku zákazník vidí a čím sa orientovať? Prvá je energetická trieda. Najvyššie energetické triedy majú úroveň A3+, a tie horšie potom klesajú dole. Dnes na trhu je najnižšia energetická trieda A+, a Ačko. S nižšou energetickou triedou už spotrebiče neponúkame. Ďalším údajom je spotreba energie. Spotreba energie je uvedená za rok na 220 pracích cyklov. Je to norma, ktorú nám uvádza Európska únia. Čiže kdekoľvek v únii, keď si budete pozerať automatické práčky, viete, že tento parameter je určený na 220 pracích cyklov. Ďalším údajom je spotreba vody. Je to opäť na 220 pracích cyklov a kapacita náplne. Veľakrát rozmýšľame o tom, že či máme kúpiť práčku s kapacitou 5, 6 alebo 8 až 10 kg bielizne a ľakáme sa tej veľkej kapacity. Moje odporúčanie je kúpiť práčku čo s najväčšou kapacitou náplne, pretože vám dovolí vyprať aj paplóny, ktoré inak by ste museli odniesť do práčovne alebo do čistiarne. Ak práčka má menšiu náplň alebo vy potrebujete vyprať ešte menej bielizne, ako je samostatná kapacita práčky, každá jedna je vybavená elektronickým snímačom, ktorý vie nastaviť spotrebu vody a energie podľa toho, akú náplň do práčky vložíme a tým pádom každá jedna práčka vám dokáže ušetriť ďalšiu energiu. Ešte ďalším parametrom, ktorý je na tomto energetickom štítku, je kvalita odstredenia, čiže Ačková trieda v tomto prípade a potom hlučnosť pri praní a pri odstreďovaní. Čiže tieto základné parametre je potrebné pri výbere práčky akceptovať.